Meškáš. Sorry. Nevadí, ale švihni si, nemôžem zase prísť neskoro do školy. Vždy sa mi to stane pri Brčkovej, ale ešte, že nie pri Balážovi, že? Si v pohode? Tomáš. Áno, áno, som. No, lebo si nejaký bledý, nie si chorý? Či, nie, nie, som v pohode. No, ja neviem, ale nechcem to od teba chytiť, ja nemôžem zase vymeškať školu. Ale ja nesom chorý, vážne. Mohol by si ísť, prosím ťa, 2 metre za mnou? Aby som to teba nechytila, vieš, aby si to na mňa nedýchal. Ale veď aj tak spolu sedíme v lavici. Tak ti spravím papierové rúško.